Dobrý deň, vítam vás u dnešného videa, kde tuto môj kamarát Adam bude poprvýkrát robiť Casino Heist. Dobre, ja som točil a vyhral som 20 000 a potočil som automatiky a všetko som prehral. No poď. Čo myslíš? Čo vyhrám? Podľa mňa vyhráš... Ja som aspoň raz auto, ale ja nemám takéto šťastie. Ja mám šťastie, ja som 3-krát po sebe dostal auto. A tak ale to si ty. No to je moja mentalita. No. GG. 30 000. Aspoň peniaze. A dobre. Aspoň niečo. Takže ich vychránime. Áno, lebo sa nedostal auto. Áno, presne. Dobre, poď von. No fakt. Mne to vyhodilo. A kedy sme ho robili? Ja neviem, ešte si Ja si to sprazdnený. nepamätám. Nie. Že? No dobra, kam ideš? Do tohto, to som robil. Popri kasino. No je to. V jednej bude mať mňa, potom hru a potom teba. Nice. A to nebudem robiť teraz, lebo teraz sa mi nechce. Ona signál. A ja, no to sme robili na chate v Trbichave. Ono to väčšinou býva pri veckách. No tam som bol a tam bol slabý. Počkaj, tuto sa stúpa. Dobre, tuto už zase klesá. Ja som pri veckách a je tam dosť veľký. Nie, tu si ty. Tak pri manažmente. Tuto bude. Dobre. Tuto bude, že? No, tu je. Aj toto, to sme robili vlastne, sme to robili na 3. To je druhá prezivka. Zlato! Dobre. Dobre, aký dáme, Čo chceš? Počkaj. Ktoré ideme? Ideme The Beacon alebo Aggressive. Beacon je, že budeme v utajení. Agresiu. Dobre. Dobre, jakého vyberáme oného? Gunmana. A neviem. Alebo nemôžeme ísť tam tadiaľ dolom? Jako cez... Áno, môžeme. Myslím, že môžeme. A pôjdeme tadiaľ, či? Môžeme, mňa to jedno. Počkaj, sa tu vozím pri Lostrove. Dobre. Toto dám. Mr. Mota sa volá. Mr. Bean auto. Ako... To je jedno, daj si čo chceš. Ja dám shotguny. Ideme... Dobre, Kam ideme? úplne dozadu, ako keby. Ježiš. Prečo po mňa policajti? Lebo ja som... Zomrel. Áno, ja som zomrel, ak si nevšimol. Dobre, idem do ďalšej onej. Podvoch. No poď. Á! Prečo tu po nás svaťaci? Však máme len 3 hviezdičky. Dobre, tak tí policajti sú výborní. Policajti tam spravili za tarácu, policajti za ním a policajt do toho jedného policajta napadol. A tak policajti. Dobre, idem Idem toto, čo je naľavo. Normálne ku komu mám ísť. Že či k jednomu alebo druhému. Vane.
Ježišmaria. Musel ma zraziť. On ma zrazí, ešte k tomu ma prejde pomaličky. Takže umreš. Ja mám málo HP. I'm so... Netoč sa, choď. To sú dementi tí policajti, aj fakt, ja príde na tú stanicu. Ale ty kokos, posledný. No tak. Tak nemusíš sem ísť, ja musím ukradnúť celú tú onu. Ja ťa potlačím. Lebo oni berú, že som jeden z nich. Kde si? Ja už budem pri arkade. No chod do policajtov, chod aj ty. Počkaj, ja som... Vieš o tom, že existuje strich? Nie. Ale po mne furt idú tí dementi. Ideme auta. Áno, po mne Cars 3. Aké dáme auto? Dáme... Žabu. Už nemôžeme. Easy Classic, Asbo, Canyo, alebo Sentinel Classic. Canyo, to asi viem aké. Dobre, Canyo. Canyo, dávaj Canyo. Canyo. GG, dostal som matchup. A ja som dostal nakladačku. Hej. Dobre, ideme tryhardiť do prvej osoby. Oni len tak strieľajú, ale neviem. Ale chod jak? A to skade máš tú profilovku, čo si dal na Discorde? A čo, viem, to som našiel... No. To som našiel medzi fotkama. Tvojimi? Nie, na počítači čo mám. Ja. Strieľam tam RPGčko. Ja nežijem to rozpráva. No, dobre, toto auto môžem odbachnúť, tieto dve. Lebo ja som nevedel, ktoré môžem odbachnúť a ktoré nie. Dobre, už mám jedno auto. Jak? Chod do prdele. Počkám ťa, či nie? Ja idem tam. Chod tam, choď pre to druhé. Videl som väčšinu. No väčšinu. Tak jednu tretinu. 6, 10 myslím, že je... Počkaj, no ich je 11. 11 plus nejaké... Takže som ich videl určite ja... To... Má byť 11... Či 10. 10 part 2 má byť. Dobre. Dobre, ideme... Čo ideme? To je nejaký fanboy. Čo tam máš? Mám tu... Boring machine... Počkaj, že sa kúknem. Poďme boring machine. Počkaj ma. A tu je ten van. Ježe sa to volá boring machine kvôli tomu, že je to nudné. Ti dám penis jokes. Mám to zobrať? No môžeš. Máš policajtov? No. No to je dobré. A vidia ťa, či nie? Dobre, ja už ich nemám, až som ich už stračil. Tak dávaj pozor. Ešte, ja už idem. Mám to 2 km. No tak to nie je veľa. Dúfam, že ja budem kopať, ja chcem kopať.
Ja chcem kopať. Dobre, Tak nič. zavolám na motorku. No zavolaj motorku. Máme boring machine. Volt Exp... Dobre. Čo to je? Nenapadne budeme. No tak už nás videli. GG omrel som. GG. Dobra, zomrel som. No ešte žijú niektoré. Oni sa spawnuli. Musíme ísť pod vodu. To si zober. Kde? Tuto. Tuto. No, čo je? Mne to nejde. A ja to mám. Ja sa neviem otočiť. Myško musíš sa otačať. Umrel som. Náš. Ja to nemôžem zobrať. No zobral som to. Nezobral som to, zobral som iba peniaze. Super. Ešte musíš, že? No, ukradol som auto, aby sme nemuseli s motorkou. No teraz jeden hit a som mŕtvy. Ježiš, to čo bolo? Adam. No ja už som tam, neviem ako ty. Čo máš? No a ja som tuto pred tým. Armor. Dobre. Human Lab. Kam ideme? Kam ideme? Ja neviem kam ideme, musíme za tebou. Aha, už ideme. Taká ľudská, to tam dostanú ľudí, alebo ty... Tak, ty si dement. Čo robíš? Nič. Molotov. Ale však chod tam. Molotov? Molotov. Ghost Rider. Davey. Umrel som. A však mám scuba outfit. Nechci sa obliecť ako scuba outfit. Jaj, toto viem, čo je záčka. Aj v odlightu si to už pamätal. Bola to chytám. No zober si to. No, keď už mám... Čo levituje? Čo levituje? Tá loď. No zober to. Prečo to nemôžem zobrať? Zober to. Máš šťastie. A ty čo sám robíš? Ne. Máš scuba outfit? Áno, mám, ja som mám celú dobu. A prečo ideš na ponorke? Nie, na lodi. Lebo je to tuto. To je ďaleko. Ja som si zabudol kúpiť tie snacky. Mám shotgun. To ma nenapadlo pre shotgunu. Neviem, či vyzerá, že to je ty si umrel, že? Ja som umrel, ale ja som... Dobre, mám prvý reinforcement armor. A to je asi druhý. No to je druhý. Dobre, ja som to dali Vernor. A dali po mne. Za čo som zase zaplatil? Tak to je jedno. Daj vodky, kurč. Dobre, to je to najlepšie. Smoke weed every day. Zavolám na motorku. Ja mám auto.
Moje auto! No tak toto je to ťažké. Máme ho ukradnúť. No to je dobré, ale z toho sami. A jak ho mám zabiť, keď mám rakety? Prečo mi ho nejde zabiť? Ja ho zabijem, že si No super, nemôže mi to vybrať zbraň. Však už som ho zabil. Počkaj. Ja budem šoferovať. Dobre, to už asi stačilo. Nechaj, ja budem šoferovať. A počkaj. On žije? No, to žije. Nežije. No však som ho zabil. Ale ako tento. No ideme? No poď. To zvládnem. Za chvíľku prídem. Ježiš, nie. Ja samo? No? Samo? Počkaj. Máme problém. Samo? Som späť. Máme problém. Ty si dementný. OK, ďakujem. Chcem ťa vidieť vysť ten kopec. To ja sa chcem vidieť. S prepichnutými gumami. A tu sa nedá, však tu je. Neondy sa to, čo robíš. Tak Bob? Ešte. Nie. Ja? Zavolám Cargo Bob. Pozor! Nie! Dawaj! Nie! Adam! Chodź! Samo? Ešte, dopredu. Ešte. Ja tak buďte rád, že... Ešte. Dobre, počkaj, keď to skúsim nerob, a keď sa rozbehne... Ja mám nápad. Loď. Čo? Ja to skúsim. Chod teraz dopredu. Samo, chod dopredu. Ale však... A dawaj. Dobre, ďakujem. Tornado. A daj boost. A vigilanty nemáš? Nemám. Aj tak je to podľa mňa na hovno auto. Adam! Prečo som tu? No tak môžeme tam ísť, aj bez neho. Áno, dobre. Poď. Nejde. Nedáš. Tak nehovor. Ale ja to zvládnem, pozeraj jak. Prečo tu idú po nás policajti? Neviem. Nemali sme tam ísť náhodou tým autom? No keby ho niekto neutopí. No samo. Prečo si ho utopil? Ale máme však väzenskú uniformu. No. Či policajt. To je A ja by som chcel vedieť, prečo tento guard má kľúčiky od oného. Počkaj, má v aute. Má kartu od kasína. A ako nemyklo ma, že
Ja som vedel, že to budem musieť robiť znova, ale... Ako ho mám zabiť? No presne toho, čo ti ukázal. No niekoho som zabil. No pozri, idem ho hľadať. A pozri, jak ho hľada. No ja už to mám. Nástup. Však môžeš odísť, ja už to zvládnem aj sám. No však dobro. Počkaj, možno tú chvíľu. Ešte Aspoň myslím, že... Do 5 minút to je hotové. Dobre. Asi tak. Aha, Phoenix. Dobre, som myslel, že sa to nedodávalo. Som z toho. Dobre. Entrance. Severs. Exit. Severs, okej. Čo tam je? Stav lobby. Buyer. High level. Kúpim clean vehicle. Nekúpim clean vehicle. All you gotta do is hit that button. Done it before. Do it again. Ja clean vehicle, ja jako helikopter. Freeman Dico kúpim 50 na 50. Vieš čo? S čím? To na deti nemôžeš chrániť. S čím? Niečo. Ja som sa skotril až dole. Alebo akčné figurky, či čo? Na čo sú dobré tie akčné figurky? Dostaneš za to taký kostým. Môj bratranec ho má. No vrtaj. Však vrtám. Dúfam, že sa dostaneme hneď do trezoru. Ináč, na čo nám je to vozidlo potom? Tiež by som chcel vedieť. Aby to rozhodlo... Dobre, všetko sa... Au. Aby sa táto diera spravila. No poď. A tu dávaš enter. Enter.
Klikni enter. Oba. No klikol som. Ale však mi udaj. My umreme skôr, než sa to otvorí. No dobre. Prečo bežne tak pomaly? Mňa to odpojilo asi. Tomu veržite to odpojilo. You have been kicked from the mission. Ja som... Zazdielam ti obrazovku. Ešte si ma nekýkol. Nekýkol, zazdielam ti obrazovku. Čo si spravil? A ty si tam? Mňa to odpojilo. Ale... Ja som tam, mne sa to načítalo. Však ja ťa vidím, že si tam zničil nič. Dobre, mňa to spavnulo. Kde ma to spavnulo? Dobre. Dobre. Mňa to spavnulo pred tvojim hento. Arkadou. Klubom, či čo to máš? Arkadou, no. Ježiš, spraviť sám. Ale vieš hento? Ale toto ešte pohode bežanie. Pomalšie som bežal, keď som mal tú misiu v GTA 5. To vykradanie tej banky. Ja s Juggernautom onými? No, hej. Ono sa to na armor dá kúpiť. Ja viem, ale ty ho musíš mať researchnutý. Ja som si s oným myslel, že to... No, načítaj sa. Ja už to mám načítané a No to že ešte to nemám spájajú načítané. ľudia. No ja, to som ja. No, nevadí. Ty mi to ani vás nechýbaš. A ako otvoríš ten trezor? Ešte granátom? No už sú tu. Mne to zase kýklo. Failed, your team quit. Ja som sa ničo nechytil. A čakaj. Ja som stlačil na VAST a Miško sa vyhýbal. Ja sa tak chcem zabiť. A to čo? Vieš prečo Batman má masku iba do polovice tváre? Nie. Aby policajti vedeli, že není čierny. Som to dovolil. Ešte by to vybuchlo. Keby to vybuchlo ešte v ruke. Nech si to tu strieľal. Ja by som chcel vedieť, jak si mohli všimnúť takú veľkú explóziu. Tak ako mi to tiež prečúva. Počkaj. No poď. Poď. Dobre, 3, 2, 1 teraz. Klikaj. Prosím. Jo! Yes. Dávaj. Na to som zdavý. To na druhú stranu. Ja ty si cigar. Ja som toto ešte stlačím, mňa to zaseklo. Tak nič. Dobre, tak idem spraviť toto. Tak tam treba? Poď ďalej, hodím tam proximity minu. Ty dúfam, že nepočuli. Ináč počíš ten alarm? Máme 2 minúty. No, hej. Ktorá? Musíme tu hackovať? Nemusíme. Jo! Agresív bude asi moje najobľúbenejšie teraz. Že to nemusíme hackovať. Prečo to nemôžem zobrať? Dobre. To musíš prísť z druhej strany. Potom nemusíš hackovať, iba tam Prečo sú. po jednom to bereš? Čo? Dobre. To nechci brať. Ani mne to nechcem. Adolf! Adolf? Ja som chcel povedať... Švihni. Ja už beriem veľkopku. Budeme mať milión. To normálne vrší. To máme na to čas 2 minúty? A keď čo sa stane, keď to nespravilo? Do 2 minút. Alebo čo sa stane, keď to bude mať dlhšie? Ja zoberiem toto posledné. Dobre, toto berem. Robič? Dobre, poď von už. No idem.
Keď chceš, tak môžeš... A ono to ani neuberá. A 2 milióny, to je najlepší kasino heist. 2 milióny, to je dobré. Teraz budem robiť iba silence and sneaky a toto agresív. Agresív. Nie, beacon, áno. Toto je ináč môj asi 4. Čo to je, mod heist? No. Teraz ideme kam? Teraz ideme strieľať. Chudák tam dostal. A tak jeho život je problém. To my ťa budeme? Môžeme. Dávaj pozor na ľudí. A dúfam, že tam nemusíme hackovať. Nie, nemusíme. Áno, musíme hackovať. Dobre, tak to spravím. Ak sa neviem. Ja dúfam, že to... A dávaj pozor, budú tam veľa ľudí. My máme shotgunu, vlastne tu si zoberiem, daj. Nezačalo. No, dobro, som bližšie. Tu máme aspoň ráno, lebo ich vidíš. Normálne to je večer. Čo, noci to horšie? Noci to je najhoršie. Poď ďalej o to. Musíme aspoň ten 1 900 000 zobrať. To je moje prianie. Že ich nevidím ani cez ten gen, takže pohoda. Znači nie. Dobro. Tu kde sú ešte? Tu nemôžeme skakať potom. A tak ne... Všimol som väčšinou oni bývajú tam za rohom. Tam. Rovno za rohom. Kde? Až Týmto úplne smerom. ďaleko? Tam. A toto je najbližšie, čo môže byť, myslím, že. Máme 200 približne, takže to je pohoda. Ježiš, my máme tieto auta, ja som na ne zabudol. Pomeď žltým je lepšie. Nie, tak rúžovým, muská farba. Musíme ísť rúžovým. Dobre. Prosím, mám 5 hviezdičiek, ježiš, prenokolky, zabite ma. Didi, chcel by som. Choď rovno, pozrieme, či máme helikopteru. Mám kľúču. Ináč ja nemôžem strieľať. Máme helikopteru? Nemám. Nemôžeme zavolať Lestro? Nie. Prečo? Máme helikopteru, chod tam, otoč to. Ja nemôžem, poď za mnou. Však on stať